Jo, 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 kde paradox. No to, e, stále nevyspaný, ale o to s väčšou chuťou, teda v hlase radosť. A ja řeknu, to počuť. Došiel mi včera ten pán s tými chopatými nohami, a.k.a. storočný Stratos a hovorí mi, teda ja mu hovorím, že teda videl som na fóre príspevok, že niekto konečne, ale že konečne prekonal bajnú hranicu troch miliónov zarobených kreditov za hru. A, a čo sme sa o to snažili, ty vole? Na tom hovorím, jaké fajné, a na tom mi status hovorí, no mohol by dať na tú youtube -ku? Hovorím, Dobre. Však keď bude replay, tak poslal mi normálne odkaz na WoW replays, tak som to tam normálne ukradol, stiahol a teraz to skomentujem. Ani som nevedel, že Lightning prešiel do IDDQD, že bol predtým v node. Tak mal tu so sebou Lucia komedianta, Kome išiel do bečka s Blackom, Kome ho chválim za výber lode, konečne niekto, dohra poriadnu loď. Múdska mala Brindisi a Lightning mal Mizuri, pretože Mizuri aj kredity. Cokom, cokom príjemné po tej zmene vidieť Mizurku. No ja som samozrejme videl aj screenshoty, ale... Mňa celkom teda zaujíma, akým spôsobom sa k tomu dopracoval, pretože toto vyzeralo na všetko možné. A je tam nastavená biela kamufláž, že to vidno, ak je to uvájkované, že to teda ako išli potom doslova do písmena. tak uvidíme ako veľmi mu to nechávali, lebo podľa tie tabulky niekože snaha bola od všetkých troch nelen od tej mizurky samotnej, no takže uvidíme na to dočku s sa dostaneme na dostrel a ah, ideme mind tak to sa ostaneme na bežnej rýchlosti je to bežná rýchlosť, ale áno vyzerá, že je čakáme mind, mind. Uh, mind. Helmut uh -huh. a ah, Mind. Mind už sa nám tam vyuhloval. Ten už si povedal, že už nechce. Tu máme niekoho, kto je XP a Maggie. Mm. S najväčšou pravdepodobnosťou odhadujem to podľa tej kamufláže 200%. A magi nám zastavila, takže sme ju netrafili. Ej. Fakt že normálne som taký, akože celkom, uh, jednak som unavený s šialným spôsobom, ale hlavne ma zaujíma teda, že, že čo všetko sa muselo podiať a udiať, aby, aby konečne niekto zahral to, čo zahrať, akože sa nám nepodarilo dlho, dlho, dlho. Tak. Je to tu. Hit. Mocný za 10. Dobre. Jako 10 je lepšia ako ten do oka, takže to je fajn. Napravo je ARP Takao, Mainz, na Amagi. Uh -huh. V strede Ajova, ktorá ide Broadside. Mm. Na palube eh, Holzy, podľa červených trasírok. Fúúúú, no. Chválim, pekne vystrel, hodne dobrý ponad ostrov, ponad búčky, ponad les. Ajova dostala pekný nářez. Ha! Áno, asi budem spávať menej častejšie. Ne, klamem. Hneď potom tomto, jak to dokumentujem, pichnem nahrávanie na YouTube a idem rovno spať. Takže... Teda pokusiť sa o to. No. Tyrydý, mizuli ide. Teraz by sa sice hodila do podmazu akože lepšia hudba, ale... Ako nebudem vám klamať. Není to, e, ne, nechcem, aby tá hudba prehlušovala od všetko ostatné. No, ajovička, že, by... že by? ešte jednou? Preletela tam, veľká časť tých granátov. O maňo. Kámo, tak tá ajova teda akože chudák, no. Nejako dostať ďalšiu ja dvacku, Ej, nechceš. Nechceš. Fakt, že ne. Tu ideme brocať kronštadu. Jaj, zase tá Ej. Ale to je normálne chudák v tej inak. A on nevidí, on sa rovno točí ešte k tomu. No, dobre. Tak toto si Vegečko proste povedalo, že... Jako... Dvakrát som ti nechal vysteliť pekne a teraz už zabudni. A tu je Friedrich na prírodnú, ale má vlaky, tak možno len zabudol kamufláž. To je taký ten neklamný znak toho, že fakt niekto mohol len zabudnúť kamu, keďže... Keďže fyzicky tie vlaky na tej lodi má, tak zjavne si pozná, čo je to venejší vzhled na lodi. Maďarský Kronštát. Mhm. Je tam niekde dedlo, <coughs> v bere bečko. Alebo teda niečo pred ústrom možno, neviem či je tak tak pichnutý vpredu, že vie to brať alebo nevie. Každopádne Kronštát tam stojí akože na čumak. tam je kosak. A tá Ajova ide robiť to čo by robiť nemala. Oj, kámo, DCDK, to je. Mm. tak to si ale fakt zaslúžila Ajova to, čo si nezaslúžil Lightning je to, že nezabil on. to aj To, že ho zabila uľca, ja, to nevadí, len teda ako potom vystelému mu nehá tisícku, tak to Wargaming fakt niekedy prekvapuje s tým, s tou pičkou, ktorá tam hodí ten výsledok, čo mu vlastne napáliš. Na Prečo Kronštát nestrela do, do Brodsidu Mizurku, nechápem, Mizuri je meká. Presne tak ich ak tá keď je na Broadside, ten Kronštát ju tam mohol krajať. Lightning na celý čas zalezia, mne si povedal, že ho nepotrebuje. No, tu po vystrelil. To, že ho Blightning späťne nedrafil, tak to je to, je to čo hovorí bo opička. Opička od VG povedala, že proste sice dobre nameril, ale prvý vystrel automaticky akože ne, netrafíš. Proč by si ako miel. Na namerené. ide rovno. 13700? No môže byť. Je tam stále kosak napravo, Wooster, a idú nám to dva že Tie dve že boli v divízii? <coughs> a, sa, sa ešte aj s Kronštadom. Joj, kámo, to sú traja teda Maďari. No jo. Hungar kamiony. Lightning, taký brocaj, čo hádže ty vole na toho Kronštada, že to je neskutočné. Lol, no ale to ti teraz dobre dáva. Zase na to, jak mu myslel prvý výstrel, tak teraz mu tá opička dáva pekné čísla. Zahodilo mu to veľmi pekné výstrely. No už sa to traja spolu. Divize, ktorá bojuje spoločne. Už sú obstalo aj komedian s tým blekom. Uh -huh. Kersar a jeho lietadielka. No, nedokončený Kronštad, lebo Kronštada tam pália. Z lietadielok došla bomba, alebo z toho rakety. Tie akože bol ja. No, čo ten Kronštát? No, ešte stále žije. Ešte zasa vystrel. Uh -huh. No, už je tet. Teda. Ja, ja, osobne by som dokončoval Kronstadt, ktorý mi je do Brocajdu, alebo mierí mi na mňa Brocajda s tým, že čo všetko tam je. Fuj, tie Kerser, že sú tak hnusné lode, tak hnusné ale vďaka tomu, že tam sú, tak budeme mať asi nejakých pár lietadielok. Inak medzi tým máme už celkom slušných 127, čo teda ako pripomínam, že stále sme na deviatkovej bitevke, takže výsledok fajn, chcelo by to ešte nejaký ten kilíček. A v úster odzadu rovno nahodil dva ohne. Mm. To není dobrá situation. To je ten kosak, ktorý sa nám tam prechádzal. A s nimi nemohol mať Black ako, ako taký problém, pretože ako Black s radarom. ...o, oh, pekne trafený ešte aj kusak. Black s radarom proste, tam to není o čom. No a do toho brindisi, si, no tak ako. Chudák, dedečko. Ale však tak mu treba, kámo, on sa vrátil, ten Friedrich. LOL. Mapa 500 km štvorcových a normálne sa ti kámo vráti Friedrich tak aby ťa blokol, no to je hezky, no. Frida to vybavilo úplne, excelentne musím povedať takého Friedricha chceš v každej hre. A maďarský keresár už medzi tým cúva, ja neviem. Čo tam chce robiť? Ja tu keresár z ľudičku, jednak je hnusná, neviem čo to je. Mne sa to nepačilo, to som ešte zažil ako v teste a ani v teste som to nejako nemusel, ani, ani mimo, ani, ani kde tade. Hm. Ako štatisticky, Statisticky to vraj má lepšie výsledky ako iné deviatkové bitevky aktuálne, ale ja si myslím, že to je len preto, lebo ľudia sa už medzi tým naučili hrať a akože tie letadla tomu dosť pomáhajú, keďže dávajú fakt bomby, keď niekam doletia tie rakety, hlavne keď teda fakt nejdete na DDčka, vedete na veľké cieľa typu bitevka a... a križníky a spol, že tam viete narovať veľký damage a hlavne ohne. Tak ako tá kombinácia toho je tam dobrá, ale Te samotné dela z toho, že používate osmičkové kanóny z North Caroliny, ktoré tej lodi ani nes, ne, neslušia veľmi a hlavne tá stavba celá tej lodi aj tak te, sa pohybuje, to není úplne, ja neviem, niečo, čo by si proste chcel. No, nechce, nechceš to mať ty, nechceš, aby to mali iné máce, aby si to mohol zabiť. Vtedy je to super. Hmm? Pozri sa. No toto bolo namierené akože vyššie. Keď sa ti bude točiť, on sa ti točí. No tak to je zlatý chalani. Tak, ten bol zlatý. Dívaj, ho to bude pekné. LOL, gaming ale no tak. No tak. Toto sú tie šoty, ktoré mrzem, keď sa nestanú. Veď to bolo tak dobre namerené. Tak keď sa všetci sa vytáčala. Áno, ale on mieril vyššie. Nemieril na čieru ponoru, takže mal ho hitnúť aspoň nemusel mu dať teda za 50, ale ale akože aspoň ho trafiť mal. Zjavne si hra povedala, že nie, nie. Oh, Ó, Lion. Lion, alebo Lion s Mekým. Lion sa nám otočí tiež. A čistý brocet nám otočí. Tak tohoto trafíme presne ako máme. Zasa ťažká otázka, akým spôsobom Lion prežil. Pretože ten brocet dal ale úplne ultimátny. Aj tento zjavne XP. O, no, to sú tie britské bitevky. Veľmi silné hečka, obrovská šanca na zapálenie. Ale mekíš, mekíš do toho boku. Kámo, tak to je sústrel teraz. Ty vole, lol, hlione vriti. Jako, ale ostalo mu to tam tých 21 HP na konci. Hmm. No dobre, už máme kill. Takže už máme, už máme skoro 200 tisíc bez, bez tej peťky. O, peťky nemyslím, pečky ale pri piati tisícov. Komedian nám zomrel. Neptún, lol, no kámo, divaj sa. Normálne v strede mapy Vánoce. Najprv Leon teraz Neptún. Neptún pôjde, ne, na ranu. Poď. Je tam, ty krávo, to ja som to presne, ak to tam letelo. Lol, takto áno, takto áno. Tak celá hra také obkúskavanie a odrazu divaj sa 10 citadel a 233 tisíc. Z Mizuri. Mizuri. No pekne. Áno, tamto ostávajú dvakrát Kersarž a jeden Worcester alebo inak Wooster. hm kámo. Jedna omáčka, dve pičeviny. No tak poď. Poď mi, hop. Áá, daj radar. Daj radar. Daj radar. Niekoho máš v dosahu, nemáš. No, máš, ja, nebol v dosahu, ale radar dal. Počul ma. Mňu. Pekne. Pekne. Jako ako to normálne Lightning, ktorý si práve kámo vybral takú RNG hru jak prasa. Ja ti garantujem, že tento výstok, by sa zopakoval 20 krát po sebe, netrafiť toľko granátov tú loď. Ona na Missouri nemáva takto presne dela, ale my to teraz kvitujeme, pretože ako aspoň vieme, kde sa, kde sa tu podiali tie zázraky. No čo bleď. Pekne. Mierne pred neho. A on sa ti do toho kamaráta ešte aj natočí. No ten je zlatý. Jako po, pochopíš to? On normálne keby otočil druhú stranu tak možno chytiť dva či Otočil sa úplne presne. Zlatý. No tak tak to je to pekné. Keď máš spolupracujúcich enemákov a.k.a. platených hercov tak sa to hrá výborne. Tieto dva maďarské kersáře keby boli normálne a v úvodzovkách poviem normálne, tak už dávno je 100 to Missouri mŕtvý, pretože majú obidva majú nálety. Takže ako keď ste takáto kombinácia dvoch lodí, tak sa nestrelo ja pečka, rovno vytiahnem hečka na tú loď, ty vole, nabijem to tam. Zapalím Mizurku, ste tam dvaja. Okamžite pošlem ten nálety kámo a každá loď, na ktorú by ste došli, každá loď vám zhorí ako fakla. Lightning prebil hečka, hmmm, zaujímavá voľba, ja si myslím, že AP mi z toho mi dalo dosť. hen ten sústrel, ty krásne, no to som mal peknú fakt. Musím povedať, že ako to ti vyšla, to je zasa jedna z tých raz za 100 bitiek, kedy, kedy tá hra si proste povie, že a teraz ti ukážem, ako by to vyzeralo, keby fungovala mechanika v tejto hre. že tam kam namerí, že aj to, aj to dopadne. Mm. OK, súhlasím, hečka bolo lepšie. Koko zále zlepen, cemu lietajú ako vado. Ďalšia lietadielka. Mám taký dom, že toto bude druhý bitching za hru. No vidíš, 5-600 raketkami. A to si bol vytočený. S ohníkom, ktorý si uhasil. To je presne to, čo hovorím. Keby... Keby proste používali tí dva maďari rozum, tak ako to mohli sprásiť Radar bol dobrý. Ešte nám ostane podľa toho ukazovateľa čas na jeden výstrel. Mierime mu to na istotu na stavby, nech tam čo najväčší damage. Hm, dobre. 9, 9, 800. Jako... Jako... Musím, musím, musím povedať, že záverečná obrazovka, teda to je to, na čo čakáte. Tak tam, tadadá. 3 milióny 373 000 kreditov za hru. To je ako... To je neuveriteľné. Z Misery nastrál 287 neuveriteľnejšie. Medály slušne. Dopadli takto. Mizurka prvá v tabulke 3354 expo Lucia 2, 1800 kom 1666 Myslím, že kom to má super s tými troma šestkami on bol určite spokojný. Boli medzi, boli deviatky v, v bitke, kde boli aj desiny, teda respektíve tá jedna. Vďaka tomu mal také XP, Aj teda vďaka tomu, čo predvedoval, to tomu pomohlo, že tam bola aj desiatka. Desiat letadel pomohlo takisto. No a samozrejme, chlapce, devčatá, to, čo sa vám nepodarí, možno raz za rok, je to, čo vidíte tu. Toto je čistý prírastok za hru. Čistý prírastok za kredity, keď to je celé 3 milióny 301 tisíc v čistom je neuveriteľný výsledok, neuveriteľný. Vidíš, čo robí premiak, premiak bol 2 milióny 200, ale s premiakom 3 milióny 300 za jednu jedinú hru. Neskutočné voláčo, neskutočné. Ja som fakt neveril, že Mizurka to ešte dokáže narvať. Ale zjavne, keď sa spojí proste umenie a doslova opička, ktorá si povie, že dám si pauzu, idem si dať banán a odrazu ti tá loď strela tak, ako by strelať mala tak, takou. O, oh, hodne dobre, hodne dobre. určite pomohol k tomu bo, spolupracujúca Ajova, ktorá zjavne, ke, keď nehrá lode, tak predáva kebab pán. A určite k tomu pomohol aj ten Lion na ku koncu s tým Neptunom, tam ako títo teda pomocníčci boli akože fakt tým by som rovnal pochvalu. A ale ako zasa vieš, ono to není vždy o tom, že je to platený herec, ono je aj umenie zasa toho herca presne vystihnúť, takže e, pripraveným e, štiesti preje, alebo pripraveným práve šťastie, takže e, Lightning bol pripravený akože úplne excelentne, výsledok úplne, úplne že popy, e, výborný, A <laughs> tak, Jako. Nemôžem povedať ďakujem za posledný replay, keďže som si ho ukradol z lo Lovus Replays. Ale je to vina Stratosova, lebo Stratos mi to po, na streame napísal, že chod to ukradnúť do teba, takže... A keďže Stratos je váš z DTQD, tak je to, po, je to tzv. Um, uh, vytredované, hej. Tak budeme tomu hovoriť Tradecraft, vy to neviete čo sa stalo, neviete, nikdy ste ma nevideli. Som taký tajný. A je to vlastne vina Stratosova, tak. To som chcel nakoniec povedať, aby sa nezabudlo, že na vine je Stratos, tak. A Lightningový gratulujem, takéto úžasné hra, dobrá divízia to bola takže je vidno, že divízie sa vždy oplatia a ja teda normálne, normálne zasa budem teraz snívať o tom, že budem hrať aj ja raz v Mizuri a raz sa mi podarí tiež prekonať tú magickú 3 miliónovú hranicu, pretože osnažili sme sa o to hodne, hodne, hodne a ja som skončil tuším 2,5 milióna max alebo 2 milióny 300, Tomáš dal tuším Langer 2 milióny 700 alebo 800 a, a fakt tie 3 milióny prekonať není úplne jednoduché a rátali sme, že musíš mať na 4000 base expo, aby sa ti to podarilo vlastne. A to, tým pádom v tej hre musíš narobiť fakt veľmi veľmi, veľmi veľa toho, aby ťa hra ocenila takýmto záverečným skore, takže klobouček za to, že si to prekonal. Stratosti poslal cenu, takže takže gratulka aj k výhre a GG a e, pre všetkých ostatných aj e, dobrú noc, e, počujeme sa večer na streame. Papi kýpa.